Ahojte včelári, včelárky a aj všetci dobrí ľudia. Opäť vás zdravím zo včelnice Farma Včelia Matka a dnes sa pozrieme na to, čo robím v dvojtretinových langstrotoch potom, ako pridám medníky. Nebudeme zdržovať, takže poďme na to! Dobre, takže minulý týždeň som pridával medníky. Môžete vidieť, že medníky dávam cez materskú mriežku. Kto by si chcel pozrieť video z pridávania medníkov z minulého roku, nájdete ho vpravo hore. Tento rok nebudem točiť zase, ako sa pridávajú medníky, pretože sa mi nechce točiť to isté každý rok. Dnes vám zase ukážem niečo nové. Pozrieme sa teda na to, že ako vyzerajú včelstva týždeň po pridaní medníku a zaujíma ma hlavne to, či medník obsadili a či v plodisku nie sú plásty zanesené sladinou, ktoré by mali byť v medníku. Samozrejme tým, že som ich rozširoval o ten jeden medník, tak som pridával aj do plodiska, myslím si, že do tohto včelstva 5 rámikov. Niečo z toho boli stavebné rámiky, niečo z toho boli medzisteny. Takže uvidíme. Pokiaľ budú tieto medzisteny alebo stavebné rámiky vystavané a zanesené sladinou, tak ich prenesiem hore do medníka, aby mala matka stále priestor na kladenie. Začínam prvými včelstvami, nie sú to najsilnejšie včelstvá, ale videl som, že minulý týždeň už mali dosť veľa trúdov, to znamená, že si na nich budem dávať pozor, čo sa týka rojenia. Pozrieme sa na ten medník zblízka. Vidím teda, že si ho ovčelili. Medník si ovčelili, ale tu sa napríklad nenachádzajú, hej, čiže máme 1, 2, 3, 4, 5, len 5 uličiek, čo je dosť málo. V tom plodisku sa bude podľa mňa diať niečo, čo nechceme. Medník ma zatiaľ nezaujíma. Preložím si ho vedľa. No. Vidím tu prúdov, ktorí sa vyliahli v medníku, čiže ich rovno aj oslobodím. Tie trúdy, pokiaľ nemajú otvorené očko, sa nevedia dostať cez tú materskú mriežku, pretože sú veľkí a keď ich tam necháme dlho, nemôžu sa ísť vyprášiť a tým pádom uhynú. Pozrieme sa na to, čo sa deje v plodisku. Tu máme nástavok krásne obsadených včelami. Ja si ich troška stiahnem dole a prvé, čo ma zaujíma, je stavebný rámik. Tak sa na ňo poďme pozrieť. Stavebný rámik som pridával pred týždňom. Máme ho krásne postavený, ale otázne je to, že čo sa v ňom nachádza. No. A máme v ňom krásne vajíčka. Krásne vajíčka a larvičky. Čiže toto sme my vlastne aj chceli. Vidíme, že pokiaľ dáme včielkam stavebný rámik, čo sa ja snažím robiť dosť často, tak oni si ho vystavajú tak, ako potrebujú. Vidíme tu robotníčie dielo, trúdie dielo, vidíme tu plásty na medný veniec okolo, čiže oni si ho spravia naozaj tak, ako potrebujú. Nosia si sem už aj pel a rámik je krásne zakladený, naozaj od spodu až hore. No, matku som tento rok v tomto úli ešte nevidel, samozrejme, že jej aktivitu vidím, ale ju nie. Možno, že bude potrebné si ju aj označiť. Teraz na to máme také vhodné obdobie. Trúdov je veľa. Dobre, ideme ďalej. Dobre, takže pokiaľ máme takýto plast zanesený sladinou, je to nové dielo, je to medzistena, dám hore do medníka. Dám hore do medníka a sem im dám stavebný rámik. Vidím, že stíhajú stavať, takže prečo nie, tie stavebné rámiky sú potrebné. Idem zase ďalej. Dobre, nádherne zakladené. Ďalej včielky už nebudem rozoberať, ale skontrolujem si šialky, či náhodou nie sú narazené. Zatiaľ sú ešte suché. A doplním im stavebný rámik, ale tu vidím, že sme mali v strede tiež
jednu medzistenu, takže si ju ešte pozriem. Máme vystavanú medzistenu, ktorá bola v strede plodiska a je tiež krásne zakladená. Čiže žiadny problém. Dole nižšie ich už nebudem rozoberať, iba si zdvihnem nástavok a skontrolujem, či nie zo spodu narazené matečníky. Naozaj v tomto období ešte netreba do tých včiel toľko rýpať. Majú krásny rozvoj a nechcel by som ich brzdiť. Dobre, čiže dáme si stavebný rámik a na budúce zase skontrolujem, že aký je stav. Čiže máme stavebný rámik a stavebný rámik, ktorý bol zakladený. Stavebný rámik, ktorý sme mali zakladený. Dobre, matku nejdem hľadať, nepovažujem to za nejaké podstatné dneska. Jej aktivita tam bola zjavná. Dobre, čiže doplnený jeden stavebný rámik. Pozriem si včielky ešte zo spodu. To naozaj len tak nakúknem. Dobre, ukážem aj vám, čo vlastne vidím. Čiže vidíme tu už materské misky, ktoré sú pripravené na položenie vajíčka a potom následne na vyrojenie. Takže toto treba sledovať a ja hovorím, že tieto včielky sú na tom dosť dobré a chystajú sa. Čiže treba to stále kontrolovať, dávať im robotu a priestor, aby mala kam matka klásť a aby mali kam včielky nosiť med. Teraz sme im dali jeden stavebný rámik, ale ja im pridám ešte jeden stavebný rámik sem do tohto plodiska, do nižšieho nástavku, aby naozaj mali čo robiť, lebo tá príprava je úplne jasná. Dobre, a čo sa týka týchto stavebných mostíkov a čo si včely vlastne zastávajú horné rámiky, alebo tie horné trámiky, tak vidím, že veľa včelárov si čistí tie horné rámiky, ale tie včely si kvôli niečomu ten vosk samozrejme stavajú, respektíve tie mostíky si kvôli niečomu stavajú a ja im ich nebudem rušiť. Samozrejme, že ich používajú na prechod do toho ďalšieho nástavku. Poruším im aj tieto rojové matečníky, tieto šialky, aj keď ja sa hlavne pozriem, či tam není už položené vajíčko, čo teda není, ale pointa je tá, že tým, že ja im zruším tieto misky, tak v podstate nič nevyhrám. Oni si ich naozaj za pár dní, za 3 dní znova postavia. Do plodiska sme pridali 2 stavebné rámiky, včielky budú mať čo robiť. Vystavajú ich, matka bude mať kam klásť. Do medníka som prevesil jeden plodový plást a jeden plást z plodiska, ktorý bol zanesený sladinou, ktorý sme nahradili vlastne stavebným rámikom, aby včielky mali čo robiť a aby matka mala kam klásť. Tento glicidový rámik so zásobami by jej tam zbytočne zavadzal a oberali ju o priestor na kladenie, ktorý naozaj potrebuje. Videli sme, že včielky sú krásne, že sú naozaj vo všetkých nástavkoch a plod sa bude už len liahnuť, čiže budú potrebovať stále viac a viac priestoru. Dobre, pozrieme sa jedným očkom ešte na ďalšie včelstvo. Opäť sa nachádzam v plodisku, medník je dole, aj materská mriežka je dole. A už tu vidím stavebný rámik po týždni, krásne vystavaný, zakladený, dokonca aj zavičkovaný plod. Dobre, to máme jeden stavebný rámik, čiže tu ani nenachádzam nejako veľa tých glicidových zásob, že by sem nosili nektár,
ale naopak je všetko zakladené. Tu mám tiež z tejto strany stavebný rámik, ale ten je zakladený a je tam aj perga, čiže nanosili si tam pel. Pozrieme ešte tento. Z tohto budem musieť určite vyhodiť nejaké plodové rámiky hore do medníka a dať sem prázdne, aby matka mala kam klásť. Čiže zase budem dávať stavebné rámiky. Ono tie misky, aj keď je položené vajíčko už, v podstate sa hovorí, že ako keby je osud spečatený, ale nie je, pretože keď im ja dám teraz doslova, že záhul, tak budú mať čo robiť. A aj tie misky porušia. Tu vidím krásnu matku. Ktorá teda stále ešte kladie. Keď takto nájde matku, môžem si ju pekne zaklopiť. Viem, kde sa mi nachádza, rámik si zoberiem preč a môžem robiť. Ideálne, že som našiel matku, pretože si viem krásne pozrieť tie plodové plásty, či sú tam narazené matečníky alebo nie. Dobre, to som chcel zase ukázať. Ďalšie včelstvo, kde je komplet zakladené plodisko, v podstate 1, 2, 3, 4, 5, 6 plástov hore, 7 plástov hore a určite ďalšie dole. Dobre včelári, ahojte, ja sa s vami hlúčim, to bude na dnes všetko. Do komentárov mi nezabudnite napísať, v akom stave je u vás príroda. U nás kvitnú naozaj snáď už všetky ovocné stromy, máme na lúke púpavu, máme už rozkvitnutú repku, ja by som povedal tak, že na niektorých poliach na 50, 60, 80%, s tým, že naše včielky nemajú na repku dosah. Repka není v dolete. Mohli by sme byť z toho aj sklamaní, ale v podstate ani nie sme, pretože ja som aj rád, že sa na tú repku nedostanú kvôli tým množstvom postrekov, ktoré sa na repku používajú. Takže to bude tento rok zase opäť prírodne. Začíname tými ovocnými stromami, začali sme trnkou, ovocnými stromami, púpava a ideme ďalej. Prajem všetko dobré, držte sa. Ahojte, do skorého videnia. Čau, čau. Na, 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 na,